Takže tak ako každý rok, aj tohoto roku robíme v rámci okresu Pezinok polovníckej komory výstavu trofejí. Je to už viac ročníkov dozadu a môžem povedať len toľko, že už v dnešnej dobe sa nám vyskytuje taká situácia, že už aj tá polovnícka verejnosť, tí strelci, tí polovníci vonku sú už tak znalí problematiky, že nedochádza k takému veľkému, alebo by som povedal momentálne na dnešnej výstave u nás, nesprávnemu ostrelu. Mm-hmm. Takže boli disciplinovaní polovníci? Boli disciplinovaní. Áno. A no čo treba povedať, môžem povedať, že treba trošku sa venovať aj tej trofeji, lebo tá zver si zaslúži, jak sa hovorí, aj potom ulovený svoju starostlivosť. Myslím tým to, že teda tá úprava tej trofeje by mala trošku zodpovednejšie vyzerať, vzhľadom na to, že koľkokrát sa nám stáva, že aj na tej výstave tá trofej není tak ošetrená, ako má byť. Mm-hmm. No, je to, poviem pravdu, takže dobrý plovník to už cíti v nosi. Mm-hmm. Takže tak. No. Tá pezinská organizácia, čo sa týka revírov, je to viac jeleních oblastí alebo srnčích oblastí, ako by sme to mohli? No, môžem povedať, že prakticky je to dáňča zver je momentálne v tomto roku na dobrej úrovni, čo sa týka zastúpenia trofeje. Mm-hmm. Inak trofeje ako také sú tu v všetkých vekových triedách a môžem povedať, že 100% miera. Tak samozrejme, že aj jelenia zver sa tu vyskytuje vo väčšej miere a myslím si, že je tu to, čo v revíri nemá byť. To, čo má v revíri byť, zostáva tam veľmi kvalitné. To znamená kvalita? To znamená, že tá kvalita tej polovníckej vedomosti je na dobrej úrovni. Takže to krásne, čo má byť v revíri, musí... Kvalita, áno. Tak ten genofond zostáva v revíri. Výborne. Ďakujem.